Slavo Isu Christu. Slavíky. Tak konečne po kratšej odmlke sme znovu naspäť. To skôr, že veľmi ťažké proste nájsť si nejak pravidelný čas na to, lebo ty máš kopu povinností, ja mám povinnosti a ťažko sa to zladuje. Ja som si myslel, že to bude oveľa jednoduchšie predtým, ale to nevadí. Tak budeme robiť to tak, ako nám to čas dovolí. Ja dúfam, že naši posluchači nám budú zaujímaví. Budeme pokračovať ďalej v tom liste 46. od svätého Teofana Zátvorníka. V tom 46. liste dáva jej, teda svojej duchovnej dcere, dáva Anastázii, dáva všeobecné pravidla pre zotrvanie na správnej ceste. Sa blížime ku koncu. A to pravidlo, o ktorom budeme dnes rozprávať, tak to pravidlo sa týka určitého osvojenia si alebo pamätania na také základné asketické prostriedky. A teda začnem s tým, čo s tými prvými dvomi vetami, ktoré tu hovorí. Šiesté pravidlo je takto, že duchovné cvičenia, modlitba, čítanie a meditácia musia byť vykonané každý deň bez výnimky. Čo a kedy, to si rozhodni sama. Ono to pokračuje ďalej, aby som to chcel tu zastaviť, lebo v týchto slovách je tam ukryté niečo, čo je hodno si pamätať. Najprv sa dotknem týchto, že modlitba, meditácia, to berieme, to každý o tom vie, že to sú dôležité prvky. Ale je zaujímavé to, ako tam vklada čítanie. A nie je sám, ako všetci títo učitelia duchovného života, svätí učitelia duchovného života, to čítanie dávajú priam ako čo musí byť nevyhnutná súčasť každého jedného dňa. Ja som si to prvýkrát tak uvedomil, tak som bol z toho tak trošku prekvapený, aký dôraz sa to dávajú. Ale keď si človek si to osvojí, to pravidlo, že to čítanie, duchovné čítanie, a teraz tým nemyslím nejaké také sladkasté veci, ale keď oni hovoria o duchovnom čítaní ako o asketickom cvičení, tak majú na mysli takú hutnejšiu stravu, ako predovšetkým čítanie svätých otcov. Myslím, že to bol svätý Pajsi Svetohorský, ktorý dokonca vymenoval knihy, alebo dal zoznam knih, ktoré je potrebné čítať, tak tam hovoril samozrejme Izak Sýrsky, Jan Klimak, rebrík od Jana Klimaka, potom hovoril Evagetinos. Tieto tri spomenul ako základ a potom k tomu pridal ešte životopisy svätých. A vlastne týmto naznačil, teraz neviem, že to musia byť len tieto knihy, ale s tými azda by bolo dobre začať. Ale proste takéhoto charakteru literatúru, hlavne od tých autorov, ktorí majú pred menom svätý, tieto ich diela, to čítanie týchto ich diel je niečo, čo má tvoriť súčasť každého jedného dňa. A to vieme, že keď to človek si uskutočňuje, tak proste to je za každým také povzbudenie, taká inšpirácia príde, také pohľadenie. A znovu, a je povzbudenie. Preto niektorí tí modernejší svety nehovoria, že to je bratie vitamínov. Udržujú zdravie duše, toto duchovné čítanie. Nemusí byť veľa, že hovoria, že jeden odstavec, mali alebo dva odstavce. Proste len nejde o dĺžku prečítania, ale ide o to, aby som človek zachytil nejakú tú myšlenku, z ktorou celý deň by mal ako si žiť. A keď
všetci toho hovorí, že o modlitbe, tak v budúcom liste tak trošku sa tomu bude venovať. Psiali, že to necháme na ďalší list, ale keď hovorím modlitbe, tak to všetci chápeme, čo mám robiť. A čítanie meditácie je spojené dokopy. To znamená, čítanie je prečítanie toho textu od nejakého svätého otca. A tá meditácia, ktorá začína vlastne po tom prečítaní v tom tichu ešte, ale má tá meditácia má pokračovať ako keby celý deň. Celý deň. A to je... Nie je jednoduché uskutočniť, na to skutočne treba vyvinúť úsilie, aby si človek osvojil tento návyk. Mne sa páči, neviem, kto to rozprával, že čítanie zo svätých je také niečo, jak učenie z učebnice. Mm-hmm. Že každý paragraf, každé dva paragrafy sú, je tam niečo, kde sa niečo naučíš. Presne tak. Aj myslím, že Pajs to rozprával, že Pajsi? Alebo svätý Jozef, že za nepohni, dokedy to neuskutočníš to pravidlo a to, či sa naučil. Hej, že... Už teraz nepamätám, ktorý to svätý bol. Že... A to boli viacerí, sa podobne vyjadrovali. Jeden z nich... Jo, nebol to a ten Amfiliochios? Môže byť. Nedávny, on hovorí, že on nikdy neotočil stranu knihy, dokiaľ neuskutočnil to, čo si prečítal. Čo tam bolo na predchádzajúcej strane, ktorú si prečítal. Ale pravdepodobne čítal ten istý odstavec, dokedy by to neťuklo. Aj ono mu to môže ťuklo, len keď to chcel, že uskutočniť, tak to nie je až také jednoduché. Ja si pamätám, jeden kňaz rozprával, že natrafil na... Keď čítal jedno z týchto svätých otcov, natrafil na jednu, že to bola jedna jediná veta, ktorá tvorila samostatný odstavec. A hovorí, že ani nebola dlhá, ale obsahovala takú výzvu, že čo by sme mali robiť. A ho to tak zasiahlo, že hovoril, že cítil, že by to mal vyskúšať. Bola to jedna z mnichských aktivít. A hovorí, že ja nie som mních, ako ja to nemusím robiť. Ale hovorí, že nemohol sa pohnúť ďalej. Akože niečo vo vnútri ho tak držalo, že jednoducho sa vracal k tej vete a k tej výzve, ktorá z nej zaznela. A ako si nebol schopný ďalej čítať, aj keď sa pokúšal čítať, ale už to nebolo to čítanie, ktoré bolo predtým, čo oslovovalo jeho dušu. A mysl sa neustále vracal k tomu, tej inšpirácii, ktorá zaznela z tej vety. Až hovorí, že vzdoroval by niečo vyše týždňa, až potom si povedal, no dobre, tak to uskutočním, aspoň to vyskúšam. A hovorí, že po niekoľko dní to vyskúšal naplniť vlastne tú inšpiráciu. A hovorí, že potom s takou ľahkosťou mohol pokračovať ďalej v čítaní. Akože samozrejme, že tá aktivita nebola určená pre neho, ako on hovorí, že to nie je aktivita pre ľudí, ktorí sú žijú vo svete, ale hovorí, že tá inšpirácia prišla a ako keby Boh chcel, aby mal túto skúsenosť. Aby keď o tom bude rozprávať, aby vedel, čo to je. Aby to ochutnal nejakým spôsobom vyskúšal. Ono aj, nie je to zlá, tá jeho skúsenosť nie je zlá, lebo mnohokrát iný, keď čítame tieto knihy, tieto diela o duchovnej literatúry, a predsa to boli, vznikali tak, že to mnísi písali pre mníchov, pre svojich učeníkov. Takže celkom prirodzene, keď to čítame, tak toto vnímame a mnohokrát sa zdá, že to zavrhujeme, dávame bokom, čo si prečítame, pretože máme mysli, že to bolo pre mníchov. Ale
keď to čítame pre dnešok, je dobré si to aspoň vyskúšať, aj keď človek vie, že tú prísnosť nemôže celý život dodržiavať, keďže žije vo svete. Ale práve kvôli tomu, čo ten kňaz rozprával, že má tú skúsenosť, hoci len z niekoľkodňového, nejakého týždňového uskutočňovania, nejakej takej ťažkej asketickej proste aktivity. A čo to spraví vnútrom je to, že ono začneme chápať tie texty akosi hlbšie. Že keď budeme pokračovať v tých textoch práve kvôli tej osobnej vlastnej skúsenosti, ktorú si nemôžeme osvojiť cez knihy, budeme schopní a zdá hlbšie pochopiť niečo, čo je veľmi pre nás užitočné a čo máme naplňať a čo musíme práve preto, že sme vo svete naplňať. Jedna vec je, že to pravidlo trošku ničí čítanie ostatných kníh. Keď si sadneš a chceš si prečítať niečo, tiež od nejakého sveta, ale taký životopis, tak po pár paragrafov už sa ti nechce. Aj to zmení spôsob tvojho čítania. Aj to rôzne. Začneš z rýchlych čítateľov sa stávajú veľmi pomaly. A je to... A potom sa skončí tak, že človek má na stole zo 7-8 kníh, ktoré plánuje prečítať a nie ani sa kým dostať. No. Ale čo je v poriadku, lebo pokiaľ jedno dáva výživu, tak na čo ostatné? Hej. No. Ono príde na ne čas. Dobre, ale tu sme sa na tomto zasekli a tam je jedna vec, čo on potom je hovorí, že tam hovorí o tých modlitbe, čítaní a meditácii a je hovorí, čo a kedy to si rozhodni sama. To je ako niečo, čo je vidieť, že aký je tento skúsený, ten svätý Teofán, aký je skúsený duchovným otcom, lebo nesnaží sa jej proste nejak nadiktovať tie prvky jej disciplíny, ale to je uskutočňovanie veci, nejakým prísnym spôsobom. On hovorí, čo a kedy to si rozhodni sama. To je taká daná sloboda pre jej rozhodnutie, ale má to svoj zmysel, pretože vlastne on dobre chápe, že my sme všetci takí unikátne stvorenia, že nie sú dvaja rovnakí ľudia a čo jednému vyhovuje ráno urobiť, tak napríklad i to duchovné čítanie, i tú hlbšiu modlitbu, iný nie je schopný ráno to urobiť. Že skôr je schopný akurát sa pomôcť rané modlitby a to je, ale zase je schopný večer hlbšieho vnímania sústredenosti. Takže nemali by sme byť zviazaní teda nejakými odporúčaniami a ono je to aj také, že pri mnohokrát sa také sa pri hlavne pri homíliách, keď zaznievajú, tak mnohokrát sa opakujú také dané frázy, zaužívané odporúčania, čo kedy ako robiť. A mnohokrát sme, ja musím povedať, že sme ako kňazi neopatrní, že nerešpektujeme tú individualitu. Pretože ja len poviem, hovorím to aj tak z takej skúsenosti s mnohými ľuďmi, predovšetkým mužmi, ktorí, keď sa tak trošku otvorili, a to nie len, že poslednú dobu, ale proste počas tých 30 rokov. Keď sme sa rozprávali o modlitbe, tak hovoria, že oni majú ťažko s modlitbou. A ja som sa pýtal, že prečo, a tak nakoniec z nich vypadlo, že oni hovoria, že majú problém s modlitbou preto, lebo im nechutí modlenie rúženca. Akože nemôžu sa k tomu prinútiť. A teraz
Ja som sa povedal, no dobrá, prečo sa nemodlíš niečo iné, keď toto ti nefunguje, nie? A on hovorí, že no a však všade sa hovorí, že o ruženca máme modliť. A majú pravdu, lebo to, všade to zaznieva. A pritom nie je pravdou to, že každý je stavaný na rúženec. A bol napríklad, ja som im povedal, dobre, tak teraz sa nebudeš modliť rúženec, lebo by som modlil niečo iné, som mu dal jednému budíšov, modlil sa modliť inému žalmy. Už podľa toho, že aký je ten človek, ale už vyskúšame toto za jeden mesiac, aj modli sa toto a uvidíme, čo to bude. A vo väčšine prípadov tá zmena pomohla. Ak boli pretrvalé ťažkosti, tak sa znovu hľadala nejaká iná forma modlitby, až nakoniec sa našla. Že my sme všetci stávaní trošku, sme individuality, sme unikátni, tak ako nás Boh stvoril, tak aj ten náš duchovný život je unikátny. A ono, mali by sme skôr ľudí viesť k modlitbe, aby sa modlili. A než proste nejakým spôsobom nastojiť iba na nejakej jednej preferovanej forme, ktoré, a teda ja nehovorím nič proti rúžencu, iba hovorím, že nie každému to môže chutiť a nie každému to môže prinášať duchovný užitok, pretože každá duša je stavaná trošku inak. A preto každý, kto cíti, že má problém s modlitbou, tak mal to o tom spraviť s duchovným otcom a s pod jeho vedením skúsiť nejakú inú formu modlitby, ktorú si vyskúša. Takže netreba sa badiť to, čo on hovorí, že čo a kedy to si rozhodne sama, tak dáva tú slobodu výberu. Samozrejme, že on s ňou potom, a to aj uvidíme potom z tých ďalších listov, že on s ňou práve tie rozhodnutia prekonzultoval, schválil alebo doplnil, ale predsa len ten prvý náčrt alebo tá štruktúra toho pravidla modlibového vychádza od nej. Mne to pripadá, jak niektorých z tých svetých, púštých svetých, čo spravuje, že púšť je ich laboratórium. Hej. Vlastne také niečo aj my musíme vyskúšať a uvidieť, čo sa chytí v našom živote, čo pasuje a potom ísť do hĺbky s tým. A to je, keď to čítate, presne to je dobré, že si to povedal, lebo tam vlastne v ich životopisoch, tých svätých alebo proste z tých príbehov, ktoré je vidieť, že niekedy sa rok, dva namáhali v nejakej aktivite, a potom zistili, že to neprináša ovocie. Tak už zanechali a robili niečo iné. A vlastne tí veľkí starci, o ktorí boli veľkí duchovní vodcovia od druhých, tak vlastne mnohé veci vlastne takto dokázali poradiť, len kvôli tomu, že prešli touto skúsenosťou. A vedeli, že ako sa tie veci, ktoré ako si v úvodzovkách poviem, nesadnú duši, akým spôsobom sa prejavujú. A tiež vedeli, že netreba sa báť úvodzovkách skúsiť niečo iné, dokiaľ človek nenájde ten svoj spôsob, ktorý ho uvádza do tej hlbokej jednoty s Bohom. Dobre, a poďme ďalej, čo hovorí. Hovorí, že stráv však nejaký čas v modlitbe. Prednes svoje životné potreby pánovi ako dieťa a s detskou vierou, použijúc prostrácie a krátke prosby k Bohu sprevádzané modlitbami z modlitebnej knihy. Po modlitbe rozjímavo čítaj a aplikuj všetko prečítané pre svoju situáciu alebo premýšľaj, ako to môžeš uviesť do svojho života. Už som ti to napísal, znovu to opakujem. Bolo by veľmi užitočné, ak by si každý deň v krátkosti zapísala myšlienky, ktoré ti napadnú počas čítania Evanjelia a Apoštola,
alebo čo si získala počas meditácie nad nimi. Rob túto prácu s jednoduchosťou bez žiadnych veľkých slov. Také jednoduché rady. Mne sa páči to, ako keď hovorí a znovu jej opakuje to, že aby si každý deň v krátkosti zapísala myšlienky, ktoré jej napadnú počas čítania Svätého písma alebo ktoré jej napadnú počas uvažovania. V krátkosti, bez s jednoduchosťou, bez nejakých, že to nemusí byť nejaké veľké veľdielo. Ale mi stačí niekedy jedna veta alebo dve, ale ono má tú veľkú silu toho, čo on rozpráva. Lebo keď človek si môže niečo, tá myšlienka, nejaká inšpirácia môže preblesknúť mysľou, ale rýchlo pôjde do zabudnutia. Ale ak človek si ju napíše, tak je prinútený sformulovať ju do slov. A to formule, to nájdenie tej formulácie, to, čo jak mysľ prebehne, spôsobí, že tá inšpirácia sa tak hlboko zarie do duši a zostane tam, že je ako keby ja som tu jednému rozprával, keď som rozprával o tomto pravidlo, tak hovorím, že to je ako keď chytíš nejakého vtáka a dáš ho do klietky. Hej, že to znamená, že už ti nemôže uletiť, už je pri tebe, je v klietke. A hovorí, že ak to, co si takto nezapíšeš alebo nezaznamenáš, alebo nesformuješ normálne slovami, tak tá inšpirácia uletí a už sa naspäť nevráti. Už sa veci nevráti. A to vieme, keď sa človek pripravuje na homiliu a on je uvažuje o tom nedelu cez týždeň, akokrát príde taký moment, a toto je dobrá myšlienka, toto použijem. Hej, tu si poviem, keď človek sa potom ďalej pokračuje nejakej práci a potom sa vráti k tej práci nad homiliou a zistí, že si len márne dokáže spomínať to, čo mu napadlo. Je to veľmi znerozumujúce. Veľmi znerozumujúce, lebo vie, že cíti, že bolo to skvelé, aby mu to pomohlo, a je to preč. Hej. Takže to je veľmi, veľmi, veľmi dobrá viedava. A máme, myslím, že také nás také pokušenie, že radi, keď také niečo čítame. Lebo toto je veľmi jednoduchá kapitola. On nerozpráva nič extra tam v tej kapitole. A i v týchto radách to nie je nič zvláštne, je také pokušenie to len tak preletieť cez to. Však samozrejme, to všetko vieme, to nie je nič nového. Ale práve, že i tie, mali by sme byť poslušní takým drobným radám, ktoré sú a ísť za nimi. A ani nám prinesú oveľa väčší benefit, by som povedal, než nejaké jednorazové, výnimočné, asketické, veľké diela. Tento paragraf dneska je nádhernou ukážkou, koľko vecí z jedného paragrafu sme vyťahli. No, ono by sa mohlo rozprávať viac, len nasledujúca kapitola hovorí o modlitbovom pravidle, kde sa bude rozprávať, že ako by si ho mala vystávať, takže nechcem tu teraz vťahovať tie veci z tej ďalšej kapitoly, ale skutočne len tak, si povedal, že je tu toho veľmi veľa. Modlba, čítanie, meditácia. Pristúpiť k Pánovi ako dieťa. Používať modlitebnú knižku. Uvažovať nad tým, čo človek prečítal. A zapísať si to, čo mu napadlo. Alebo sformulovať.
A nemôžeme povedať, že dnes obilo, toto je také náročné. Ja myslím, že dnešok je úžasný v tom, že pre ňu to bolo ťažké, lebo ak si to musela zapísať, tak musela ísť, otvoriť flaštičku s atramentov, zastruhať to brko nejaké, alebo nejak očistiť to pero, nájsť kúsok papiera a tam si to zapísať, tak to je hrozná, hrozne dlhá aktivita. A dnes človek zoberie mobil, otvorí tam to, akú aplikáciu používa na nejakú textovú a jednoducho si tam hneď naťuká tých pár slov, čo mu napadlo. Akože to je, a môže takto viesť si v mobile svoj modlitbový denník, alebo tú zbierku jednotlivých tých inšpirácií. A len ten zrúlie len trošku a môže sa pozrieť na rôzne tie myšlenky, ktoré mu napadli dozadu i niekoľko dní aj týždňov. To sa rada veľmi jednotným spôsobom dnes. A pre nich to, pre Anastázie to muselo byť náročnejšie, oveľa náročnejšie, než je to pre nás. A keď už máme tie technológie, prečo ich nepoužiť? Ne? Dobre, ja si myslím, že pre dnešok by stačilo. Ja už nemám teda čo dodať k tomuto, lebo by som už išiel do ďalšej kapitoly. A to už tu nechcem začať dnes, lebo je predsa obsiahlejšia trošku. On sa môže začať, teraz ideme veľmi pomaly, ale myslím si, že tie pravidlá, všeobecné pravidlá stoja za to, aby sme sa im tak venovali. Že by sme ich len tak cez dne len tak neprebehli, pretože pomáhajú dávať tie pevné základy pre duchovný život. Presne tak. All right. Tak sa s vami lúčime a dúfame, že to na moc týždeň vyjde. Vyjde. Myslím, že tento deň, ktorý sme si vybrali, bude fungovať najlepšie. To závisí od toho, to je to, že človek žije v živej farnosti, že človek si môže naplánovať veci, ako chce, ale všetko sa môže zmeniť proste v jednom okamihu. Ja som mal pred dvomi týždňami, myslím, taký bol deň a som si takto v úvodzovkách chránil ho, že som všetky tie stretnutia a veci, ktoré, tak som si to deň predtým a deň potom nejak napakoval, lebo som chcel sa venovať jednej práci. A tak aj ráno som tak stal taký nadšený, že konečne pohnem s tým, čo už mi stalo na stolu tak dlho. A zrazu to začalo. Proste na spoveď, potom chcel nechci rozprávať, potom znovu, ten deň s trajami volať, či môžu prísť. A to... Dobre, po mne to zomrie. Tak to sa nestalo. Aj, že trvalo niekoho ich zaopatrovať, alebo tak. Ale myslím, že vtedy boli traja, či štyria, čo tak prišli cez deň. A to nie je len tak, že čo vyspoval, ale vlastne nikdy nevieš, kedy prídu. O ktorej prídu a tým pádom čakáš na nich, dokiaľ sa ukážu a zvyčajne už je čas, že máme sa stretnúť o tretej a vtedy pošlu SMS-ku, že Father, I'm sorry, že ľutujem, ale budem 10 minút meškať. No tak, yeah. A to ani vrátiť sa k rozhodnej práci, ani proste to tak. Chvála Bohu, človek má extra modlibový čas, kiaľ čaká, ale to som chcel povedať, že ten deň, čo si tak nejak chcel naplánovať na dokončenie veci, nakoniec som toho veľa malo čo spravil, lebo to som lietal či už na tie spovede, alebo poviem, čo chodili ľudia ako normálne len tak zazvonili, tak že mi môžeme plánovať, ale
Farnosť je živý organizmus, ktorému treba slúžiť. Dobre. All right. Všetkých držte sa, primite požehnanie. Požehnanie Pánovo nech je na vás, jeho milosť a lásku teraz vždycky na veky vekov. Amen. Amen. Svätý Tofan, zátvorník, prosť Boha za nás hriešných. Amen.